Anche che poi ci vede da spiegare. A čo napíšte, veď, na tom Slovensku, dokonca som aj počul, že niekedy Fico, akože Rajkon som mu, pretože je populista, tak chcel nejakým spôsobom zakomponovať to, že proste nejaké, že budú také, že pochyšoty na Slovensku, vieš, že proste... No Beňová a Flašik húlia, masovo, hej. Ale Fico nie je. Určite Fico nie, to je... nejak, že Fico je populista, no, že to som počul v nejakých dejstve... Pije kyslé víno. Fico, že operoval s takým niečo, že boli to legalizácia, proste, ale bolo to v nejakom programe. Nie. To by som sa hneď preťahoval na Slovensku. Bolo nejaká z tých strán, ktoré sa pridružili. Fico uvažoval legalizáciu marihuany. To keď bol veľmi v ránych štádiách svojho politického pôsobenia. Ale teraz to už nie je aktuálne, pretože teraz má tak veľa tých oných dopičiach, čo povedať... Dôchodcov? Hlavne pri moci. Tak veľmi pri moci, že už ho nič tak veľmi neurobí. Hlavne SNS je jeho koaličný partner. Kto? SNS. To je to horšia vec. To sú strážcovia morálu. No.